No, ale treba vyskúšať všetko. Naozaj, nech už tú koronu konečne porazíme. Očkovať sa už začne Sputnikom. Neviem, či už sa začalo, alebo od budúceho týždňa sa už začne, ale je to už teda v štádiu, že je to povolené. Počuli ste, nehovorím dačo od veci. A rozbehla sa okolo toho samozrejme hneď aj taká kampaň na internete a krásny dialog som zachytila, to vám musím zacitovať. Fedor, čo povieš, mám sa teda dať zaočkovať tým Sputnikom? A odpoveď znela, moja žena sa dala, je nepríjemná, podráždená, zlostná, takže bez vedľajších účinkov, choď do toho.